Je streda 14. decembra, na rade sú krátke správy po slovensky. Prezident Aleksandar Vučić sa zúčastnil na slávnostnom otváraní továrne na výrobu pneumatík japonskej spoločnosti Toyo Tyres v Indii. Otvorená bola v priemyselnej zóne Severovýchod aj za prítomnosti generálneho riaditeľa fabriky Takashi Shimizu a japonského veľvyslanca v Srbsku Takahiko Katsumata. Ročne sa tu bude vyrábať okolo 5 miliónov pneumatík pre trh určený pre Európu, Blízky východ, Afriku a Severnú Ameriku. Ide o investíciu v hodnote 382 miliónov eur, čo je doteraz najväčšia japonská investícia v Srbsku. V novej továrni budú do pracovného procesu aplikované inovatívne technológie pri rešpektovaní najvyšších svetových štandardov týkajúcich sa ochrany životného prostredia. Zamestnávateľom uplynie lehota na podávanie žiadosti o zaradenie sa do modelu duálneho vzdelávania už zajtra, pripomína Srbská hospodárska komora. Zamestnávateľia, ktorí chcú prijať novú generáciu žiakov v rámci duálneho modelu vzdelávania, môžu poslať žiadosť prostredníctvom webového portálu Hospodárskej komory Srbska. Najväčší záujem zo strany zamestnávateľov je tradične o vzdelávacie profily v odboroch strojárstvo, spracovanie kovov, elektrotechnika a pohostinstvo. Citeľný je však aj nárast záujmu o profily z lesníckeho a drevárskeho odvetvia. Delegácia obce Gazibaba zo Severného Macedónska bola 3 dni na návšteve Starej Pazovy. S cieľom vymeniť si skúsenosti, prehlbiť vzťahy a spoluprácu, predsedovia obcí Boban Stefkovský a Đorđe Radinović podpísali dnes v budove obce dohodu o spolupráci medzi týmito dvoma lokálnymi samosprávami. Zloženie mesta Skopje tvorí 6 mestských častí, medzi nimi aj obec Gazibaba. Ide o jednu z najrozvinutejších častí a so Starou Pazovou ich spája a viac spoločných cieľov, na ktorých budú v budúcnosti v priateľskom duchu spolupracovať. Návštevu a výmenu kontaktov medzi dvoma obcami iniciovalo srbské združenie v Skopje, ktoré sa volá Mir, Sloga, Stabilnosť. Ako vyhlásil predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović, je veľmi spokojný a je dôležité, aby sme sa vzájomne aj s inými krajinami v regióne spoznávali a spolupracovali, a to aj na poliach kultúrnom a športovom, ale najmä na hospodárskom. Otvorený Balkán, to sú otvorené hranice a veľké možnosti spoločných projektov v európskych fondoch. V júni tohto roku v rámci projektu Nový sad, Európske hlavné mesto kultúry začal umelecký maratón venovaný 3. výročiu úmrtia známeho maliara a grafika zo Starej Pazovy Pavla Popa. Doteraz sa výstavy v rámci tohto maratónu konali v Novom sade a Sriemskych Karlovciach a včera maratón zavítal aj do Starej Pazovy. Výstavy sa tu otvorili na troch miestach. O 17. hodine v predsále divadla, o 18. na Starej evanjelickej fare a o 19. hodine v galérii Miry Brdkovej. Výstavy organizuje rodina Pavla Popa s pomocou priateľov. Na otváraní boli prítomné aj manželka Pavla Popa, Nataša Milenovičová, a dcéra Pavla Popa, Anna Leda Popová. V Starej Pazove ide o retrospektívne výstavy, kresby portrétov, veľkorozmerný akryl na plátne či abstraktný pastel, a záujemcovia si diela môžu na spomenutých troch miestach pozrieť do polovice januára. Na Ľudsku 13. decembra na Starej evanjelickej fare už tradične prebiehala prezentácia ročenky Pazovský kalendár, ktorej zakladateľom je Miroslav Demák, hlavným redaktorom Martin Prebudila, a tohto roku na vydaní spolupracovalo okolo 20 členov. Na prvých stránkach sú predstavení spisovatelia, ktorí pôsobili alebo ešte stále pôsobia v Starej Pazove. Úvod patrí spomienke in memoriam na tých známych staropazovčanov, ktorí nás v roku 2022 navždy opustili. Následuje bohatá a pestrá ponuka čítania na rôzne témy, fotodokumentácia dôležitých udalostí v uplynulom roku, rozhovory, reportáže, stránky pre deti aj texty zo športu. Prezentáciu otvoril staropazovský farár Igor Feldy, programom ďalej sprevádzal Martin Prebudila. Najskôr sa pozornosť venovala výstave, ktorá bola inštalovaná v
priestoroch Starej fary. Išlo o kresby portrétov Pavla Popa v rámci umeleckého maratónu. Prítomným sa prihovorila jeho manželka Nataša Milenovičová. O pazovskom kalendári porozprávali aj spolupracovníčky Anna Simonovičová a Katarína Džunková, ktorá pochádza zo Slovenska. Stoličky v publiku boli beznádejne obsadené, mnohí návštevníci aj stáli. Návštevnosť teda bola hojná. Všetci prítomní boli po skončení prezentácie pozvaní na ochutnávku mladých vín staropazovských vinárov. Včera sa v priestoroch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny konalo vyhodnotenie literárnych súťaží. Najskôr sa stretli ocenení žiaci v rámci 12. ročníka súťaže Čo dokáže pekné slovo. Privítala ich predsedníčka Národnostnej rady Tatiana Vujačičová. Tá im zaželala veľa inšpirácií do budúcna a zhodnotila, že sa do žiackej súťaže zapojili deti so 68 prácami. V kategórii žiakov 2. stupňa základných škôl prvú cenu získal David Simendič zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova. V kategórii žiakov gymnázií a stredných škôl tretiu cenu získala Patrícia Tyrindová z ekonomicko-obchodnej školy Vuka Karadžiča Stará Pazova. V rámci súťaže pre dospelých, ktorú vypisuje Národnostná rada spolu s časopisom Nový život, druhé miesto získala Mária Vršková, ktorá si odniesla aj prvú cenu za najlepšiu prózu pre deti v rámci literárnej súťaže Zorničky. Kultúrno-umelecký spolok Branka Radičeviča zo Starej Pazovy výročnými koncertmi vo štvrtok a piatok začne zaznamenávať veľké jubileum 50 rokov piesní a tancov. Na koncertoch pri príležitosti polstoročia pôsobenia vystúpi okolo 240 účinkujúcich zo všetkých súborov, z prípravného detského aj dospelého, tri skupiny veteránov a ľudový orchester. Tento spolok na jar plánuje gala koncert ako ďalšiu z manifestácií, ktorá zaznamená toto veľké výročie. Výročný koncert s názvom Alaj mi je večera spovoli začína o 19. hodine v divadelnej sále. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra od 9. do 14.30 bez elektriny ostanú 4 ulice v Belegiši. Ide o ulice Branka Kostiča, Vinogradská, Milana Panduroviča a časť ulice Sáve Vukeliča. Vo štvrtok polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly. Minimálna hodnota na teplomery 4 stupňa a najvyššia denná 9. Slabší vietor zafúka z východnej strany. A na záver ešte meninoví oslávenci vo Vojvodine. Dnes je v kalendári meno Branislava, zajtra Ivor, Ivica. Správy po slovensky končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.